Rozíma v priebehu kolobehu. Svet sa mi točí a ja stojím v oblúku špirály. Som tu doma. Občas vnímam cykly, v ktorých sa točím a aj tak neviem, ako z nich výjsť. Ale aby sme sa pochopili, viem, ako môžem výjsť, ale som naplnená pocitom, ako by jediný pohyb mal ukončiť životy stoviek ľudí. Cítim sa ako búrkový oblak. Neviem sa udržať. A niekedy preháňam. Búrkový oblak je predsa silný a len zo seba púšťa svoj nadbytok. Takto rozdáva vodu, ktorú potrebujú všetky rastliny a živočíchy. Možno nesebecký, možno sebecký dáva von to, čo si celá príroda žiada. Všetci ten oblak potrebujeme, aj keď to neznamená, že ho zvládneme alebo príjmeme. A on zase robí iba to, čo je pre neho správne urobiť. Poslednú dobu som začala dovoľovať byť neúprosne sebou. Často som totiž zvykla potlačiť niečo, čo som chcela povedať, len preto, že som začala príliš rozmýšľať. Alebo niekto začal rozprávať skorej, ako som sa ja vysomárila z myšlienok. Po tomto rozhodnutí som začala pociťovať častý hnev. Neutichajúca agresia voči mojim blízkym mi zatemnila hlavu, ale ja som si nepovedala, že toto nie som ja. Na čo by to bolo dobré, keď ten hnev je vo mne? Bolo to dlho pochované a dlho nevypočutá som sa začala hnevať na všetkých. Jednoduché sa hnevať na všetkých ostatných, aj keď by som sa vnútorne chcela hnevať na seba, keby to nebolo ešte možno o trochu náročnejšie. A hnevala som sa. Vnímala som hnev. Začala som sa na neho pozerať trochu zboku. A všimla som si smutok. Mala som stiahnuté brucho a zapchaté dutiny. Boleli ma uši. Bolelo ma tam hlboko niečo veľmi dlho. A aj som sa bála. Bola tam bolesť. Bolo tam ublíženie a nedôvera. Takto sa vo mne držali bolesti z detstva, až sa bolesť nedala udržať v hĺbkach podvedomia. Celá som sa bolela. A konečne som sa poboskala. Poboskala som sa v miestach, od ktorých som sa otočila od samej seba. Prechodné obdobia nie sú len znakom jesene. Nie je to len každoročné, častokrát očakávané obdobie, ktoré spustí pubertu, prechod do menopauzy, zmenu školy alebo zamestnanie. Je to aj o vedomom rozhodnutí sa pre zmenu. A tak som tu, na výlete Slovinskom až na talianske pobrežie. Nečakala som, že na výlet, ktorý som si plánovala sama, sa pridá aj kamarát. A že ma to prevedie cestou opäť k sebe. Objavovanie komunitného života v slovenskom sade s olivami a ovocím len započal toto pútnické putovanie, ktoré vo mne prehlbilo nádej. Nádej nie len v komunitu, ale aj pre budúcnosť zeme, krás a nekončiacich hlbok života. Usmievam sa na dennodenné čará, na altáre, ktoré som cestou tvorila a zapálené sviečky, ktorých svetlo si vytvorilo svojim teplom vlastný podstavec. Vietor na diaľnici, kde sa nám pokazilo auto, nás aj tak doviezlo do čarovného domčeku, kadiaľ tancovali bíli. Obídem veľa, ale na lásku žijúcich bytostí nezabudnem. A to sme ešte ani netušili, že čoskoro budeme spoznávať ďalšieho človeka, ktorý nám predstaví ďalšie more prežitkov. S vďakou si prajem zakončiť toto video pred tvorbou niečoho ďalšieho. Tak ako sa hovorí, koniec je novým začiatkom. A tak vytváram koniec tomuto cyklu a budujem si nový priestor pre moje plnšie žitie. Ďakujem vám
všetkým mojim kapitolám a spojeniam, s ktorými som mala možnosť stvoriť sa. Láskujem ťa. Život si nás povedie, ale ty mu musíš vytvoriť láskavý priestor a povoliť svoje ruky.